Pripravené je spravodajstvo Stredoslovenskej televízie. Vitajte. Festival umenia a dizajnu čoskoro v Banskej Bystrici. Na novootvorenú pobočku pošty sa ľudia sťažujú. Oprava mosta ponad riečku Belá. Bežci si zmerali svoje sily v Divíne. Mesto Banská Bystrica zaplnia od 18. júna umelci. Recitátori, sochári, herci i speváci sa spoločne stretnú na festivale umenia a dizajnu. Festival umenia a dizajnu Banská Bystrica FUBABY štartuje v meste pod Urpínom 18. júna. Tak hlavnými headlinermi 7. ročníka festivalu FUBABY budú skupina Desmod s hudobným hosťom Ľudskou Filipovou, Fragile, akapelová formácia, pianista Jožko Holý s bandom, skupina No Name, Kristýna, Kmeťo Band a najväčším takým lákadlom festivalu je koncert vystúpenie Ryška Millára. Festival FUBABY má aj charitatívny rozmer. Myšlienka charity vznikla len preto, že je moderná, ale skôr pre takú akúsi ľudskú potrebu pomôcť, respektíve umožniť talentom alebo zo sociálne odkazaného prostredia prístup k vzdelaniu a k uplatneniu. A vzhľadom na to, že zrnko talentu má niekoľko v sebe skrýva niekoľko symbolov, by som len stručne povedal, že ide o kávové zrnko, pretože je to úzko späté s pitím kávy, ktorú človek, keď si niekde objedná, tak samozrejme ju zaplatí v tej výške, v ktorej ju platí, v ktoromkoľvek zariadení. A dohodou s jednotlivými prevádzkovateľmi sme docielili, že časť ceny tej kávy venuje práve zbierke na podporu týchto talentov. Záver festivalu FUBABY otvorí štartovacie brány nadväzujúceho športovo-kultúrneho podujatia, ktoré sa postupne dostáva do povedomia Banskobystričanov práve pre svoju ojedinelosť spojenia histórie, umenia a športu. On nesie názov Banskobystrická míľa, on vlastne len spĺňa prvky orientačného behu, čo bolo vlastne našim vlastne takým hlavným cieľom trošku ukázať ľuďom a hlavne deťom, študentom Banskú Bystrickú trošku inak, lebo je tu strašne veľa miest a strašne veľa budov, okolo ktorých chodia každý deň a vlastne možno aj netušia, že čím sa to spája, alebo čo to vlastne, čo tá budova v histórii znamenala, alebo ako sa spája s Banskou Bystricou. Registrácia je zadarmo, ktorá už vlastne prebieha teraz, dá sa registrovať vlastne na našej web stránke www.fubabysk, kde je vlastne taký link hore v lište na Banskobystrickú míľu, tam budú mať registráciu, to veľmi jednoduché, vlastne sú tam len základné informácie, ktoré vyplňa, ktorý deň by im vyhoval štartovať. A vlastne registrácia bude prebiehať ešte aj počas festivalu, čiže môžu sa registrovať priamo v našom infostane. Viac informácií o festivale umenia a dizajnu získate v tohto týždňovej top téme. Na 18 000 obyvateľov je jedna pobočka pošty málo. Na novo otvorenú, ľuďmi vyžiadanú pobočku Slovenskej pošty sa valí vlna kritiky. Je kritika občanov mesta oprávnená? Nová pobočka pošty sídliaca na ulici SMP pri hlavnej autobusovej stanici je otvorená len od začiatku roka. Vznikla na žiadosť obyvateľov mesta, ktorí neboli spokojní s poštou na námestí Matice Slovenskej, kde im prekážali dlhé čakacie doby. Ani nová pobočka pošta Žiar nad Hronom 3 nesplnila očakávanie. Občania mesta sú nespokojní s neustálými zmenami otváracích hodín. Slovenská pošta sa snaží o čo najefektívnejšiu prevádzku v rámci jednotlivých pobočiek. V súčasnosti rieši organizáciu práce súvisiacu s personálnymi otázkami, čo potvrdzuje aj hovorkyňa Slovenskej pošty Martina Macková. Narážame však na nedostatok pracovnej sily a vhodných kandidátov, ktorí súvisí s celkovou situáciou na trhu práce. Na pošte Žiar nad Hronom 3 je do konca mája otvorená jedna priehradka. Od začiatku júna budú môcť zákazníci využívať služby na dvoch priehradkách. Otváracie hodiny pre verejnosť sa nemenia. V tejto súvislosti dávam do pozornosti, že pošta Žiar nad Hronom 3 je podacia pošta, to znamená, že nezabezpečuje doručovanie. Doručovanie vykonáva pošta Žiar nad Hronom 1, čím vlastne pre klientov nenastáva žiadna zmena. V každom prípade zákazníkov prosíme o trpezlivosť a ďakujeme im za pochopenie.
Ako ste spokojná s pobočkou pošty? Spokojná som, no, není tu ľudí veľa, tam hore je veľa ľudí, tak to je lepšie potom, ale mali by to všetko brať, tu neberú všetko, nie? Určite dobré riešenie, ktoré pomáha ľuďom v dolnej časti Žiaru. Zo Žiaru nad Hronom pre Stredoslovenskú televíziu Dana Koštová. Prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska nedávno odovzdal menovací dekrét v poradí 11. rektorovi Žilinskej univerzity. Rozhovor o jeho plánoch na novom pôsobisku nahrávali kolegovia z televízie RAJ. Žilinská univerzita už má vymenovaného nového rektora. Profesor Jozef Jandačka nahradí od 3. júla končiacu rektorku Tatianu Čorejovú. Na vedenie univerzity je podľa svojich slov pripravený. Kde nás čaká príprava nového školského roku, to je, by som povedal, tá priorita vo vzťahu k študentom. V dohľadnej dobe budú výzvy pre parky a centra, kde budeme musieť pripraviť nové projekty. Jozef Jandačka získal v roku 2010 profesorský titul v odbore energetické stroje a zariadenia. Pôvodom je Žilinčan a od roku 2014 pôsobil na pozícii prorektora pre rozvoj Žilinskej univerzity. Na začiatku svojho rektorského mandátu sa chce venovať hlavne kontrole. My budeme musieť urobiť určité audity pracovísk, nastaviť tieto pracoviská, možno troška optimalizovať a v neposlednom rade ma čakajú prípravy oslavy 65. výročia Žilinskej univerzity. Jandačka chce, aby sa univerzita rozvíjala, bola otvorená a patrila medzi tie najkvalitnejšie na Slovensku. Čo sa týka vedy, pripravuje sa dlhodobý strategický výskum, kde sa chceme vlastne podieľať na dvoch základných domenách. Hlavne je to doprava 21. storočia a priemysel 21. storočia. Budúci rektor sa chce zamerať na kvalitu štúdia, aby škola čo najlepšie pripravila študentov na prax a prácu. Areál malého kameňolomu a tiež tancuľka v Kvetnici sú krajšie a čistejšie. Nedávno tu prebehla brigáda v okolí vodnej plochy, ale aj pod hladinou. Keď sa ľudia spoja pre dobrú vec, všetko ide ľahšie. Znečistený malý lom v Kvetnici sa po rokoch dočkal upratovania aj pod hladinou. Iniciatívu potápackého klubu Vodnár mesto uvítalo a začala sa prvá brigáda. Aby to tu bolo životaschopnejšie, lebo toho neporiadku je tu naozaj veľa, takže behom troch týždňov sme uzavreli takú zmluvu o spolupráci, v rámci ktorej sme si vymedzili, kto bude čo robiť. Potápači sa ponúkli, že budú na jar a na jeseň, dva razy do roka, že celý tento priestor vyčistia. My sme spovedali, že to budeme odvážať a že to budeme celé túto postupne spoločne zveľaďovať. A veru, bolo čo upratovať, aj keď víkendové prívalové dažde skomplikovali potápačom akciu, predsa len úlovky boli. Dokonca aj najmladší členovia klubu Vodnár niečo našli. Pár fľaši a plechoviek, ale ináč nič moc, keďže nebolo moc vidieť. Pod hladinou sa okrem bežného turistického odpadu našiel aj hasiaci prístroj a iné zaujímavosti. Skúsení potápači prichádzali s plnými vrecami. Tak môžeme ich spoločne rozobrať a pozrieme sa, čo všetko. Videl som tam rýchlovarnú kanvicu, videl som tam nejaké tri pneumatiky, pozostatky po rally Tatry. Sú tam nejaké vrecia s azbestom, ktoré sa už rozpadávajú, takže to budeme musieť asi špeciálne tam ísť zobrať. Do čistenia malého lomu sa zapojilo až 16 potápačov. Aj takýto portrét, ale lebo skôr terč sa tam objavil. Niekto ma nakresil pod vodou. Potápači sa dostali až do 17-metrovej hĺbky a takto zhodnotili akciu. Myslím, že sa vyzbieralo hodne toho odpadu a ku spokojnosti všetkých tá voda bude zase o čosi krajšia. Potápači aj navzdory týmto podmienkam išli do vody a spravili obrovský kus práce. Pridali sa aj dobrovoľníci, ktorým na našom okolí záleží. Aj baníci priložili ruku k dielu. A samozrejme, nielen baníci, ale všetci dobrí ľudia na Poprade, ktorí sa, pozrite sa, koľko ich tu je. Ten výsledok je úžasný. Sme urobili jedno ohnisko, druhé ohnisko, tu bude za chvíľu tretie kontrolované ohnisko, nebudú ohniska v strede chodníka. Dnes sa tu zišlo odhadom podľa mňa 50 a viac ľudí a som teda veľmi prekvapený, že to ľudia prijali takto aktívne. Potápači budú naďalej monitorovať túto vodnú plochu. S čistením ešte neskončili. To nie je na ten jeden ponor, na ten jeden deň, ale isto na viac ponorov, kým budeme všetci spokojní. Veľmi radi sa tu budeme vracať a hlavne v blízkosti Popradu, čo je vlastne náš domov. Prvých 100 kg odpadu je už na skládke. A tak ako na akcii Čisté vody v Tatrách, kde potápači z klubu Vodnár pravidelne a dobrovoľne čistia hladiny, budú pokračovať aj v tejto akcii pre krajšiu Kvetnicu.
Liptovský hrádok je významnou križovatkou cestnej siete v smere sever-juh a diaľničného spojenia východ-západ. Na diaľničnom privádzači sa z peňazí Žilinského samosprávneho kraja opravuje most ponad riečku Belá, ktorý sa nedá obísť. Vodiči, ktorí momentálne prechádzajú cez Liptovský hrádok, musia počítať s dopravnými obmedzeniami v oblasti Peterského mosta. No áno, to je to negatívum, ale pozitívum je, že ja predpokladám, že ten výjazd na diaľnicu, respektíve ten severný výjazd mesta Liptovský hrádok bude ďaleko bezpečnejší, komfortnejší a z hľadiska dopravy aj plynulejší. Pri rekonštrukcii tohto mosta sme museli odstrániť asfaltový kryt vozovky. A ďalej sa demontovali rímsy, ktoré boli už časom zdegradované. A potom sme pristúpili k vyspravovaniu zo spodnej časti takisto zdegradovaných miest na moste. Sú tu zhotovené nové izolácie, nové odvodňovače, nové mostné závery. Zhotovili sa nábehové dosky na začiatku a na konci mosta. Ďalej nové zábradlie, nové madla a nátery, zjednocujúce a penetračné nátery. Táto rekonštrukcia je zaujímavá tým, že most už bol v havarijnom stave, neboli naň prostriedky, nakoniec sa podarilo tieto prostriedky v rozpočte nájsť. Je to technický unikát v rámci Slovenska a zaujímavé možno na tom je to, že od uvedenia do prevádzky vlastne počas druhej svetovej vojny nezaznamenal žiadnu nejakú opravu a generálnu už vôbec nie. Akej firme vďačíme za to, že most bude čo chvíľa v novom šate? Rekonštrukciu tohto mostu zabezpečuje firma MBM Group, so sídlom v Oravskej Jasenici. Most je unikátny aj tým, že bol veľmi dobre spravený, naozaj kvalitne a dúfam teda, že tá rekonštrukcia, ktorá sa uskutočňuje teraz, bude minimálne v tej istej kvalite. Kedy odhadujete finish? Finish odhadujeme na konci júna, kedy by už mala byť doprava spustená v oboch smeroch. Mali by byť dokončené zábradlia, výplne zábradlia, takisto z vodidla. A ešte by som možno dodal asi toľko, že tá spojnica medzi hrádkom a diaľnicou bude ďaleko komfortnejšia, čo sa týka tonáže a prejazdu rôznych typov aut. Táto významná finančná investícia zlepší prevádzkové podmienky na Peterskom moste a súčasne vytvorí krajšiu vstupnú bránu pre návštevníkov Liptovského hrádku a okolia. 7 slovenských obcí, desiatky premietaní filmov a sprievodných akcií charakterizovali vidiecky filmový festival. Filmový scenárista a dramaturg Peter Gašparík je realizátorom miniprojektu pod skratkou Wi-Fi Fest, čo znamená vidiecky filmový festival. Do pilotného ročníka projektu sa odvážilo vstúpiť 7 slovenských obcí. Zince pod Javorinou, Červeník, Kláštor pod Znievom, Mokrá Lúka, Oravská Polhora, Zemplínske Hámre a nedaleká Voznica, ktorej priebeh projektu sme zdokumentovali. Práve Peter Gašparík oslovil aktívnych občanov obce a dali možnosť zapojiť sa do projektu. Festival Wi-Fi Fest nás oslovil organizátor Peter Gašparík, ktorý sledoval našu obec cez internet, videl nás na Facebooku, na Instagrame, páčilo sa mu, že čo tu robíme. A napísal nám, či by sme nechceli byť jednou z obcí, ktorá bude premietať počas tohto festivalu nejaký film vo svojej obci. Zo strany starostu prišla kladná odozva a dvere na realizáciu projektu boli otvorené. Myšlienku zorganizovať takúto akciu som privítal a podporil, zvlášť keď takúto akciu sa rozhodli zorganizovať mladí ľudia, ktorí touto akciou obohatia život v našej obci. Festival prebiehal v dňoch od 25. do 27. mája 2018, kedy si jednotliví iniciátori v zapojených obciach pripravili program pre svojich občanov či hostí zo širokého okolia. Úlohou Wi-Fi Festu bolo priniesť na vidiek kinematografiu a dokázať, že aj na súčasnom vidieku má filmové umenie svoje miesto. Možno by sa festival tešil väčšej účasti, keby sa v sobotu nerozhoduje o víťazovi Ligy majstrov. Možno by sme mali ešte viac ľudí, ale aj tak som rád, že sme tu mali približne 80 ľudí na začiatku premietania. Teraz ich tu zostala veľká väčšina, takže z toho sa veľmi teším. Určite by bola účasť oveľa väčšia, nakoľko mužská časť obyvateľstva dneska je pri televízoroch, kde pozerajú futbal. Dobre, len je zima. Dobrý film. Páči sa mi to, že môžeme ísť von takto večer, cez víkend a pozrieť si nejaký dobrý film. Áno, tak tento projekt je veľmi dobrá myšlienka. Áno, chodím rád do kina. Kino, a keď je to takto vonku, tak je to ešte lepšie. Z Voznice pre Stredoslovenskú televíziu Dana Koštová. Tvorím, kade chodím.
Tak znie heslo detí, ktoré pracujú v rekreačnom stredisku. Inšpirujte sa aj vy, ako prežiť voľné chvíle naplno. Možností, ako tráviť voľný čas počas prázdnin, je mnoho. Jednou z nich je sebarealizácia a tvorba vlastných diel. Deti sa učia vytvárať vlastné videá na tvorivom workshope v rekreačnej oblasti Koprovnica. Je to zamerané na vybudovanie vzťahu k filmu, na ozrejmenie základných pracovných postupov pri tvorbe filmu, to znamená od scenára cez storyboard až po nakrúcanie a editáciu. Deti tvorba baví a možnosť premieňať vlastné myšlienky na krátke filmy ich zaujala. Spoznala som veľa nových ľudí a veľa som sa taktiež naučila. Taktiež ma zaujalo strihanie v programe. No, podľa mňa je to dobré, pretože vlastne všetko sa rozvíja postupom času a vlastne tí, ktorí chcú napríklad v budúcnosti hrať vo filmoch, tak sa niečo k tomu naučia alebo editovať, tak podľa mňa je to veľmi dobré. Deti tvorili v priestoroch bývalého rekreačného zariadenia. Účastníkom bolo zábavnou formou ukázané, na čo všetko musia myslieť, ak chcú vytvoriť film, ktorému budú rozumieť aj iní diváci. Náš film mal názov Uviaznutá na kúpalisku. To bolo o tom, že sme sa my tri ako najlepšie kamarátky vybrali na kúpalisko, ktoré tu mali otvoriť. No a keď sme prišli, tak sme uvideli tieto prázdne, proste bez vody oblípané, ošúchané kúpaliska. Deti tvorili pomocou videokamier, ale mali možnosť točiť aj na mobilné telefóny. Po skončení môžu v tvorbe spokojne pokračovať. Hlavné zásady už poznajú. Základným problémom pri deťoch, ktoré nevedia vôbec točiť a točia na mobile, je ten, že točia na výšku. Čiže aspoň, aby tie základné formy, teda točenie na šírku a nejaké veľkosti záberov, aby to si osvojili. Prajeme všetkým tvorcom veľa inšpirácie a mnoho tvorivých síl. Na nádvorie Bytčianskeho zámku sa vrátil život. Tradiční remeselníci, ale aj netradičný pohľad na pamiatky a bohatý hudobný program prilákali viac ako 2000 hostí. Bytčiansky zámocký deň je festival histórie mesta prepojený s hudobným programom. Viac ako 2000 fanúšikov dobrej hudby a zábavy si počas dňa prišli na svoje. Našim zámerom je vlastne ľuďom približiť históriu nášho mesta, aké remeslá tu boli v minulosti, aby si mohli pozrieť synagogu, Sobašný palác, Bytčiansky zámok. Hviezdou zámockého dňa bola speváčka Sima Martauzová. Dneska sa veľmi teším, že budeme hrať aj jednu takú novinku. Sice možno viacero piesní bude pre ľudí novinka, ale zložila som nedávno, asi pred takými troma dňami, takú novú pieseň, ktorá ešte pomaly ani názov nemá, tak sa teším, že dnes ju ľuďom zahráme. Atmosféra je tu veľmi dobrá, príjemná. Teraz asi ľudí prilákali tieto koncerty večerné, tak a je tu strašne príjemné prostredie. Pekný, páči sa nám, pekne to tu je. Že to sú super. Tento rok nám opäť vyšlo počasie, čiže to si už dokážeme skoro až objednať. Takže na objednávku bolo znovu pekne, čiže účasť ľudí bola pomerne slušná. Sme za to radi a tešíme sa každému návštevníkovi. Bytčiansky zámocký deň má za sebou svoj štvrtý ročník. Festival spojený s prehliadkou historických objektov si získal obľubu širokého okolia. Počasie je v posledné dni naklonené výletom a tiež pobytom pod holým nebom. Poznáte aj vy dobré miesto, kam sa dá v lete ísť? Teplé dni sa objavujú čoraz častejšie a slnečné počasie láka na pobyt v miestach, kam sa v zime nedalo chodiť. Predstavy o využití voľného času sú individuálne. Mnohokrát sa však záujmy jednotlivcov stretnú. Možností, ako tráviť voľný čas, je dostatok. Stačí sa len správne rozhodnúť. Jednou z možností sú letné kúpaliská. Postupne sa otvárajú prvé možnosti, ale väčšina na svoje otvorenie ešte len čaká. Pred zahájením prevádzky musia spĺňať prísne normy. Kúpaliska musia spĺňať požiadavky zákona 355 z roku 2007 o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia a k nemu vydaným legislatívnym predpisom, hlavne vyhlášky 308 z roku 2012 o požiadavkách na kvalitu vody, kontrolu kvality vody. Zložitý zákon sa dá vysvetliť aj jednoducho. V praxi to znamená hlavne vyhovujúcu kvalitu vody v bazénoch a pripravený areál na otvorenie kúpaliska. Voľný čas deťmi je možné stráviť na novom detskom ihrisku v areáli biokúpaliska, ktoré by malo byť otvorené pred začiatkom letných prázdnin. Tak biokúpalisko je umelé kúpalisko so systémom prírodného čistenia vody a pri úprave a dezinfekcii vody sa nepoužívajú žiadne chemické látky. Skôr natúry, ale keď na kúpalisko, tak dobre je tu na priehrade za dedinou.
Máme tu vodu, vodnú nádrž, takže priehrada alebo termálne kúpalisko do Kováčovej. Ako ďaleko nie, ale v okolí je to dosť akože takých. Momentálne nie, nemám kedy. Nestíham. Nech si už miesto svojho oddychu vyberiete kdekoľvek, prajeme vám príjemné chvíle plné oddychu. 1. jún je sviatkom všetkých detí. Oslavu najmenších divákov sme si nenechali újsť ani my a s kamerou sme navštívili park pod pamätníkom SMP v Banskej Bystrici. Program, ktorý pripravili organizátori, prilákal pod pamätník stovky detí. Mesto má v tomto bohaté skúsenosti, každoročne organizuje Deň detí, takže vie, že z každého rožku trošku treba poskytnúť všetkým vekovým kategóriám. Od divadla cez ťahúňa, ktorým je dnes Adam Ďurica a predtým tu bol ešte aj Matej Bartko, tiež semifinalista, superstar. No a tí najmenšie deti si tu tiež nájdu svoje. Babkové divadlo Naraz cesti ponúka predstavenie Aquabatolarium, to je pre tých najmenších divákov. A tie atrakcie a športové aktivity a prezentácia športov v meste je tiež veľmi dôležitá a s tým sa ľudia, rodičia, starí rodičia vedia zorientovať, čo mesto ponúka a kam tie deti prihlásiť. Ako podľa teba vyzerá taká najlepšia oslava Dňa detí? Na nej nemalo chýbať. No, takéto stanovištia, ako sú tu na policajti. Banská Bystrica, ste tu s nami? Dneska som v Bystrici na tejto veľkej akcii, že môžeme to nazvať Veľký deň detí, tak bol som ešte aj za deťmi na onkológii v nemocnici v Bystrici a bol som aj za deťmi v Kováčovej, čiže aj ním sme chceli spraviť trošku deň detí, nech majú taký krajší, takže mám pozitívny vzťah k tomu samozrejme. Aj keď Stredoslovenská televízia nevysiela ešte ani jeden rok, stihli si ju všimnúť už aj mladí študenti. Druháčka na strednej škole Alexandra si dokonca našu televíziu vybrala ako miesto povinnej praxe. Dôvodom Sašky, prečo k nám zavítala, nebola len túžba spoznať televízne zákulisie, ale aj zameranie jej štúdia. Študujem na Strednej priemyselnej škole Jozefa Murgaša, som v druhom ročníku, odbor elektrotechnika. S tým, že v druhom ročníku si môžeme vybrať istý pododbor. Ja rozmýšľam nad obrazovou a zvukovou technikou, preto som si zvolila aj vás ako Stredoslovenskú televíziu, lebo som chcela vedieť, čo to obnáša. Je otvorená len od začiatku roka. Vznikla na žiadosť obyvateľov mesta. Saška, momentálne sa nachádzame v našom štúdiu, v štúdiu Stredoslovenskej televízie, kde sa pripravujú relácie ako Top téma, po prípade Kapela. Čo ťa na našom štúdiu možno zaujalo a vedela by si si predstaviť seba tu na poste moderátorky? Tak, predstaviť by som si to určite vedela, aj keď by som asi mala celkom trému. A najviac ma asi zaujalo to, ako sa dá z nebytového priestoru spraviť štúdio, ako sa dajú meniť vlastne scény na rôzne relácie a takisto aj tie robotické kamery, ktoré som doteraz ešte nevidela. Saška, teraz sa nachádzame v réžii, kde pracuje kolega Miňo Mojžiš. Ktorá z jeho čiastkových úloh ťa najviac zaujala? Tak najviac ma zaujal program, v ktorom strihá, či už rôzne reportáže alebo relácie. A takisto ma zaujalo kľúčovanie, ktoré používate v správach. Saška si počas 10 dní mala možnosť vyskúšať aj prácu v teréne pri natáčaní relácie o varení u Valrusa. Bola tiež pri nakrúcaní Top témy a spoza kamier sledovala zahlásenie správ. Pre Stredoslovenskú televíziu Alexandra Viktória Kubaliaková. Súťaže vo varení gulášov sú v regióne Stredné Slovensko obľúbeným podujatím. Jedna takáto akcia sa konala aj v obci Stožok pri Detve. Obec Stožok sa rozprestiera na úpeti vrchov Poľany a Javoria v rázovitom kraji Podpoľania. Je vzdialená 5 kilometrov od Detvy. Jej 1000 obyvateľov žije bohatým kultúrno-spoločenským životom. V obci je zriadená základná umelecká škola a funguje tu aj súbor ochotníckeho divadla.
Na Stožku sa každoročne koná aj súťaž vo varení gulášu. Máme dve väčšie akcie, naša obec robí, to je Guľašmajster a Cesta rozprávkovým lesom, tá bude o mesiac. To je tiež veľmi krásna akcia, ale to je tak akože ozaj pre tie deti, ale vraj aj pre dospelých, tí, čo majú radi rozprávky, tak ako je to super akcia. No a dnešná, vravím, to je súťaž vo varení guľašu. Prihlásia sa nám družstva, máme porotu, to sú všetko odborníci, ktorí sú, buď sú to kuchári alebo prevádzkári určitých reštaurácií tu v okolí a tá hodnotí tie guľaše. Sprevádza to všetko krásne kultúrne podujatie, že máme, aj dneska vystupuje základná umelecká škola, vystupuje súbor Očován, potom máme Anderas Košic a ako posledné je spevák Paľo Vigaš, ktorý ako spieva také elánovky, alebo kto si čo rozkáže. Každý rok ako kopec ľudí sa nám tu zíde, vrajím, obec varí guľaše, doteraz sme varievali 4 kotle plus 1 kotol kapusnicu, teraz sme to zvýšili, máme 6 kotlov guľašu a 1 kotol kapusnice, lebo vravím ako fakt, že myslím, že tí kuchári sú tu šikovní, väčšinou varia chlapi a guľáš ten sa hneď ako rozpredá. Porodcovia mali ťažkú úlohu. Degustovali množstvo vzoriek a hľadali tú najlepšiu. Tak ako sa dovárajú, tak nám nosia guláše na chutnanie a teda na hodnotenie. Je zúčastnených 29 družstiev. Súťaži v gulášu, no a kritériá sú jasné, ktoré máme dané, sme si ich vypracovali. A je to chuťové vlastnosti gulášu, potom farba gulášu, hovorí sa tomu glanc, či je meso dobre vydusené do tuku, hustota gulášu a správnosť zahustenia. Zatiaľ máme prvé vzorky, 4-5 vzoriek a môžem povedať, že veľmi dobrá úroveň gulášov je, veľmi dobrá. Nakoniec sa podarilo určiť víťaza. Stalo sa ním domáce družstvo Driem stav Stožok. Podobné podujatia majú ľudia radi, stretnú sa všetci po kope a môžu utužovať dobré susedské vzťahy. Beh je pre človeka ten najprirodzenejší šport. Bežci z rôznych kútov Slovenska si prišli zmerať svoje sily do Divína. Beh zdravia, porozumenia a nádeje je názov športového podujatia, ktoré sa v obci Divín koná pravidelne už 5 rokov. Organizátormi behu sú obec Divín, kultúrna komisia a osvetové stredisko správy kultúrnych pamiatok Divín. Na nádvorí Zičího kaštieľa bolo o zábavu postarané. Bežalo sa viacero tratí, 20, 10 a 4 kilometre, 750 a 450 metrov, podľa veku a zdatnosti bežcov. Preteky boli náročné, najmä lesný terén robil bežcom ťažkosti. Ako ja som sem prišiel už, myslím, po tretí alebo po štvrtý krát, predtým som behával 10-kilometrovú trať, teraz už som vlastne druhý rok bežal tú 20-kilometrovú. Nie je to niečo, čo mi vyhovuje, ale zároveň sa mi tá trať veľmi páči, tak preto behávam túto dlhšiu. Naozaj vedie to o to diví na hore dosť ťažkými stúpaniami po Budinské lázy a tohto roku to teda otočili nie cez jasenie, ale cez Kamenné vrátka Tuhárskou dolinou, kde boli ťažké zbehy, miestami tam bolo blato, takže bolo to dosť aj o šikovnosti, o opatrnosti, ale cítil som sa dobre, mal som výborný pocit a vlastne na 13. kilometri sme sa v tom vedení vymenili a tam som už nejako cítil, že každým kilometrom zaostávam, až niekde na tom 17. 18. som pochopil, že nebude to ani na prvé, ani na to druhé miesto, ale do tej trojky by som sa ešte zmestil. Ale nakoniec sa stali také zaujímavosti práve tu nad hradom, že ako sme išli traja, tak každý odbočil niekde inde a dobohol som teda nakoniec na druhom mieste. Mám rád tento pretiek, toto miesto, túto trať a myslím, že teda ak sa bude dať a bude slúžiť zdravie, budú možnosti, tak určite by som prišiel aj o rok. Organizátori boli s pretekmi spokojní. Všetko prebehlo bez zranení. Boli ste disciplinovaní, skutočne ste fair play bojovali, zápolili, i keď bolo možno aj pre niektorých horúce, ale klobúk dole pred vami všetkými, od najmenších po najstarších účastníka. Verím, že na budúci rok, zás opakujem, poslednú májovú sobotu, sa zídeme tu za takéto krásneho počasia a ešte v hojnejšom počte. Deň plný akcií v Divíne pokračoval váľaním mája a kultúrnym programom. Táto reportáž dala bodku za spravodajstvom Stredoslovenskej televízie. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.